Čaute všetci, tak som sa konečne vrátil zo Srbska a mám pre vás aj skvelé novinky, že aké ceny sme podonášali, ale o tých vám poviem neskôr. Potrebujem vám povedať jednu dôležitú informáciu, teda keďže som už naspäť, tak pokračuje moje Unplugged Tour a vidíme sa 5. po 18. v Dome kultúry v Dolnom Kubíne. A tá dôležitá informácia, že koncert, ktorý mal byť v sobotu v Oravskej Lesnej, bude v nedeľu. Tak tí, ktorí ste sa chystali v Oravskej Lesnej, teším sa na vás teda v nedeľu. Dobre, pozor na to. No a držte mi palce, aby sa mi dovtedy vrátil hlas, prípadne mi nejaký pošlite. Teším sa na vás.